Automobilky ti legálne klamú do očí. Manuál sa píše, že spotreba liter oleja na 1000 km úplne v norme. Ničí to katalizátor, DPF, a ešte problém, ak náhodou nedoleješ olej, tak zadreš motor. Volkswagen a aj BMWčko oficiálne udávajú, že liter oleja na 1000 km úplne v norme. Dokonca pri M-kových motoroch, že je to ešte viac. Ale to nie je pravda, pretože reálne, ak je takáto veľká spotreba, je problém s netestnosťou na piesných krúžkoch, problém možno na vekách ventilov. A tieto veci sa dajú čiastočne riešiť aditívami, ale ak máš takúto veľkú spotrebu oleja, je určite potrebný servisný zásah. Dajú sa riešiť čiastočne aditívami, napríklad ak máš veľkú spotrebu oleja, netesnosť pri piesných krúžkoch, dá sa to riešiť keramikou do oleja. Ak máš strdnuté tesnenia, gumové tesnenia na bekách ventilov, dá sa to riešiť aditívum, ktoré tie tesnenia zmäkčí a budú opäť tesnejšie. Ak chceš prechádzať drahým opravám, zaregistruj sa u nás a my ti vysvetlíme, ako fungujú jednotlivé aditíva a ako dokážeš riešiť práve problémy s takou veľkou spotrebou oleja.